Mesiac október sa nesie v znamení úcty k starším. Na svojich členov nezabudli ani v klube dôchodcov, kde si slávnostným programom úctili tento sviatok. Úcta k tým, ktorí tvrdo pracovali, aby sa nám žilo lepšie, a úcta k tým, ktorí sa každý deň vzdávali radosti, ktoré im život ponúkal. Práve tomuto je zasvetený október ako mesiac úcty k starším. Pri tejto príležitosti sa v klube dôchodcov uskutočnilo slávnostné podujatie, pri ktorom si členovia uctili tento sviatok. Títo starí ľudia si to zaslúžia, pretože tí budovali štáty, robili, pracovali a na tie staré dni v tom treťom veku ich života si zaslúžia, aby si ľudia ich aj uctili. A my preto naše členky a našich členov voláme, oni rady prídu. A tak pri hudbe, tak si pospomínajú, zaspievajú. Práve starí ľudia sa do veľkej miery pričinili aj o to, aby sa rozvíjalo naše mesto. Chcem vyjadriť týmto ľuďom úctu a poďakovanie za to, čo urobili v minulosti pre Nové mesto nad Váhom. Za to, že sa pričinili aj oni o to, že Nové mesto vyzerá tak, ako vyzerá dnes. Myslím si, že stále ide k tomu lepšiemu a krajšiemu a majú na tom svoj podiel z minulosti, takže chcem im poďakovať za to, čo urobili pre Nové mesto nad Váhom a zároveň sa podeliť s nimi aj o to, čo mesto pre nich chce v nasledujúcom období urobiť. K úcte starším patria aj ďakovania a gratulácie za to, čo všetko zo svoj život spravili v prospech iných. Takéto uznanie vzdala aj viceprimátorka nášho mesta. Teší ma, že im môžem popriať pri tejto príležitosti všetko najlepšie, veľa zdravia, aby tá spolupráca, ktorá s nami trvá doteraz, pokračovala naďalej aj v ďalšom období. Prajem im len to najlepšie, nech sa im darí, nech sú zdraví. My takisto prajeme všetkým členom klubu dôchodcov pevné zdravie. Veríme, že aj tento slávnostný program bol pre nich zážitkom a užili si spevácke výkony a oslavili sviatok úcty k starším tak, ako sa patrí. David Cvitač, Televízia Pohoda.